Chcela by si aj ty takýto originálny a jedinečný batoh? Tak si ho poď so mnou uháčkovať. Urobila som pre teba návod, pretože sa vám veľmi tento panel páčil. Tak poďme na to. Potrebuješ panel, priadzu, nožnice, háčiky, ihlu a niť, väčšiu ihlu a zips. Začíname od stredu, pretože potrebujeme skryť prípadné spoje. Záleží teda, aký vzor si zvolíte, ja som zvolila šikmý vzor. Začíname teda v strede, zo spodu, krátkými stĺpikmi. Tými obhačkujeme celý panel dookola, tak aby ostal rovný. Preto budeme v rohoch a v oblúkoch pridávať po niektoré krátke stĺpiky dvojmo, dokonca v rohoch až trojmo. Je to preto, aby naozaj ten základ ostal taký pekný, ploský a až potom vlastne začneme robiť samotné boky. Takto si to pekne poupravuj, ponaťahuj, pokiaľ robíš stričko vlny tak ako ja. Ale ja som použila Codumdal. Teraz ideme dať 3 krátke stĺpiky do rohov. Tie ti upravím podľa toho, či ideš robiť stričko vlny alebo z nejakého tenšieho špagátu. Ja som si ich teda zväčšila. Takto krásne spravíš 3 krátke stĺpiky a vytvoríš tak pekný roh, ktorý nebude nejakým spôsobom ohýnať samotný panel. Ďalej pokračuješ krátkými stĺpikmi, až kým neprídeš do bodu zlomu, kde začína oblúk. Potom pridávaš do každého 5. očka 2 krátke stĺpiky. Následne ti ukážem, v ktorých bodoch som to spravila ja. Takže toto bude prvý, kde spravím 2 krátke stĺpiky, niekde v tom rozmedzi, kde začína vačok, ale teda kde hlavne začína ten samotný oblúk. Teraz si odpočítam 5 krátkych stĺpikov a do toho 5. opäť pridám 2. Takže v rohoch 3, v jednom rohu, v druhom rohu a potom som pridala v tom, kde sa zaobuje a potom v každom 5. dokopy som spravila 5 vlastne pridaní krátkych stĺpikov v samotnom oblúku a potom po 3 v tých rohoch. Teraz ti idem ukázať, ako to spojím. Teda ukončenie tohto prvotného obháčkovania a teraz už idem háčkovať samotné boky. Takto si to teda prevlečiem. No a teraz za zadnú nitku tam obcháš háčik, túto. Urobíš dookola celého panelu krátke stĺpiky, nikde už nepridávaš, pozor, aby ste už nikde nepridávali. Takto si to vlastne iba spojíš a háčkuješ krátky stĺpik dookola, vždy zadná nitka plus ešte tá za ňou. Dobre, ten uzlík ešte podoberte, bude to pevnejšie a vďaka tomu vlastne docielite, že začnete robiť už samotné boky. A takto to robíš dookola. Keď to máš spravené, krátke stĺpiky dookola celého, nikde sme nepridávali, opäť si to takto na konci vždy spojíš, vždy v podstate rovnako. Použila som šikmý vzor, ako som spomínala, ten si môžeš pozrieť v mojom videu, ktoré som nedávno pridala na novo na mojej stránke, takže tam krásne je vidieť, kde presne máš píchať, čo presne máš podoberať a ako to spájať, aby to teda nadväzovalo a nebol vidieť nejaký spoj. Aj keď teda maličky možno bude vidieť. No a takto dookola celého urobíš vlastne šikmý vzor a radou to je len na tebe. Podľa toho, akú šírku batohu si prosíš, ja som spravila, myslím, že 3 na každú polovičku a potom pri spojení mi to dalo nejakých 7-8 cm, čo mne na môj batoh stačilo. Takže keď chceš nejaký širší, tak je to len podľa tvojich preferencií. No a toto je teda môj posledný rád, takže som si špagát rozstrihla a takto ho skováš opäť za ten uzlík vzadu a za tú zadnú nitku a takto pekne vytvoríš, že není vidieť, kde si to vlastne ukončila a už to len skováš do tričko vlny buď špagátom alebo tou širokou ihlou, preto som ti dala možnosť aj tej na začiatku, že by si ju mohla potrebovať, ale ja keďže mám tričko vlnu, tá sa dobre naťahuje, tak sa mi to dobre robí aj tým háčikom. Tak si to následne poupravujem, prebytočnú priadzu si odstrihnem, tá tam nemá čo robiť, prípadne ju zauzli alebo priši, zalep ešte, aby sa ti náhodou nevyvliekala. Takto vyzerá jedna polovička. A dokonca mi ostalo aj dosť špagátu, biskvit, použil som teda len jeden, keby niekoho zaujímalo, robil by z toho istého, len hovorím, treba dávať pozor, pri tej tričkovlne to dosť tak prúží, takže ju treba priebežne naťahovať, aby vám to potom nerobilo šarapatu a nebola každá polovička iná.
No a teraz si to pekne prišiješ buď tou ihlou alebo háčikom. Zhačkovala iba spodok, je to samozrejme na tebe, môžeš urobiť aj do napríklad ešte po oblúky, ale ja som chcela, aby sa dobre otváral batoh, kúpila som si aj dlhšie zipsy. Takto to ja teda zhačkovávam, ak tento systém nemáš rada, tak kľudne to prišiť tou ihlou, len to treba teda spojiť. Ja to robím vždy tak, že teda zo spodnú nitku a teda za vrchnú nitku a potom vlastne naberiem priadzu a prevlečiem cez všetky vlastne 3 ako keby. Takže takto sa mi to pekne vytvára taký spoj. No v podstate tento spoj mi vytvára aj šírku samotného zipsu, ktorý budem potom prišívať, lepiť. Je to takisto na tebe, čo si zvolíš, takže najskôr spoj to tou priadzou. No a teraz následne, keď to budeš mať hotové, si skováme už iba tie špagatiky, ktoré nám tam pretrčajú a ideme na ten zips. Takto vyzerá ten spoj, podľa mňa je to celkom pekné, takže buď to využij, alebo teda priši. A teraz si to pekne otvoríme a celé skováme, aby nám to tam nebolo teda vidieť tie špagatiky, aby sa nám to nejakým spôsobom nezačalo rozpájať. Takže ich takto pekne poskovávam, ešte som na konci urobila aj uzlíky. No a dostávame sa k samotnému zipsu, ktorý môžeš buď prišiť, prilepiť, alebo už neviem, akú inú techniku používate. Ja som začala pekne prišívať, ale keďže som si aj dopichala prsty, aj sa mi to nechcelo, pretože to strašne dlho trvalo, tak som nakoniec zvolila tamnú pištoľ, takže som sa nakoniec dopálila, ale myslím si, že to bolo niečo rýchlejšie, ale efekt teda bol rovnaký, aj výsledok, čomu sa teším, takže je to na tebe, čo si zvolíš, buď priši, alebo prilep. Tak pevne verím, že sa ti videonávod páčil a že si uhačkuješ takýto originálny špeciálny batoh, ktorý je z panelom BH Design. Vždy originálny, pretože je vždy na mieru. Takže farba, prevedenie, ako aj veľkosť je na tebe. Toto je taký základ, ktorý som si vyrobila pre seba a som z neho nadšená, tak dúfam, že aj ty. Ahoj!